Ahojte, viete čo? Ja mám nový album. Je na ňom 14 pesničiek, ktoré poznáte z mojich pesničkárskych koncertov a sú len pre vás. Je to vlastne len pre vás, pre zopár ľudí, ktorí chodia na moje koncerty, pre moju rodinu, pre blízkych a pre tých, ktorí ma majú rádi takú naozajstnú, takú bez príkrás, iba samu s gitarou. A tak som si dovolila toto čudo pre vás natočiť. Je to na tomto USB kľúči a môžete to mať, keď prídete na môj koncert, alebo mi napíšte a nejako to dohodneme. Každú nedeľu uverejním jednu pesničku. Tento album som nazvala Na život a pripite si so mnou na život čistou vodou z pohára na víno. Čaute!